Podľa portálu Index dnešné stretnutie premiéra Roberta Fica s Viktorom Orbánom v Budapešti bude priateľské. Očakáva sa, že na dnešnom stretnutí sa budú diskutovať témy ako napríklad nelegálna migrácia, situácia na Ukrajine, podpora Kyjevu a podobne. Maďarský minister zahraničia Peter Szijjártó prezradil aj konkrétne body programu dnešného stretnutia. Jedným z hlavných bodov programu bude, ako môžu strany pomôcť ľuďom žijúcim na oboch stranách hranice prehodnotením hraničnej dopravy. Minister tiež spomenul, že medzi Slovenskom a Maďarskom sú 3 železničné spojenia, kde je železničná trať, ale nefunguje železničná doprava. Opätovným spustením vlakovej dopravy by tu mohla vzniknúť úplne nová kvalita života, povedal Peter Szijjártó. Fico chce zrejme s Orbánom diskutovať aj o maďarskom predsedníctve Európskej únie, keďže je to dôležitá téma aj pre Bratislavu. Veľmi dôležitou témou môže byť aj situácia V4, ktorá sa kvôli vojne na Ukrajine dostala prakticky na pokraj rozpadu. Poľsko a Česko sa doteraz zastávali úplne opačného názora ako Maďarsko, ku ktorému sa Slovensko teraz môže prikloniť. Podľa politológov sa tak aliancia buď stane bipolárnou, alebo naopak. Prostredníctvom Bratislavy môže dôjsť k úplne novej dohode. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.